Drahí moji, sme koclírovia v sídle Českomoravské Fatimy a na mieste, kde sa nachádza replika kapeliny, teda kaplnky, ktorá je postavená na mieste zjavenia Matky Božej vo Fatime. Kapelína sa nachádza v Cova Iria, v údolí Mieru. Kapelína pre stredovýchodnú Európu sa nachádza tiež v údolí. Zatiaľ sa ešte nevolá údolí míru, ale po všetkých tých peripetiách, ktoré aj táto obec prestala v minulosti, myslím, že teraz je údolím mieru. No a tak srdcom Fatimy a celého jej posolstva je nepoškvrnené srdce Panny Márie. Všetci vieme, čo znamená pre rodinu matkino srdce. Veď láska vedie matku, aby bdela pri svojich deťoch, aby sa obetovala. Hoci, keby ste jej povedali, že mami, ty sa toľko obetuješ, žiadna z nich si nepripustí, že to je čosi, lebo pre nás slovo obeta znamená čosi aj nepríjemné, ťažké. Ale pre vás, ktoré ste maminy, ktoré to poznáte, viete, že to nie je. Nech by bolo akokoľvek ľudsky videné, chápané ako ťažké. Pre matku je to skôr, že chcem sa naplno darovať. Takže vie chrániť svoje dieťa, zastať sa ho, byť pre neho. A tak ako všetky deti dôverujú mamine a tým pádom aj jej srdcu a majú v ňom vždy útechu a môžeme povedať niekedy aj takú smutnú vrbu, kde môžu všetko povedať. Tak aj Panna Mária a jej nepoškvrnené srdce. Lebo práve v tom fatimskom posolstve sa hovorí, moje nepoškvrnené srdce bude tvojim útočišťom a cestou, ktorá ťa povedie k Bohu. Takže sme na mieste, kde je Matka Božia, ktorá pre nás, pre všetky jej deti, chce byť útočišťom a cestou k Bohu. Však my vieme, že, a cirkev to aj viac potvrdzuje, že práve Márino nepoškvrnené srdce nebolo nikdy pod vplyvom zla. Nikdy. Ani na okamih. Lebo však preto je jej nepoškvrnené počatie a potom všetky tie dogmy, ktoré sú o Panne Márii. Takže, že je Matkou Božou, Matkou Boha i človeka, že je nepoškvrnené počatá, že je pannou pri aj po narodení, no a napokon, že je vzatá do neba. Mária je práve akoby pre nás tým tajomstvom zbožnosti, nábožnosti. Vieme, že k nej sa môžeme kedykoľvek utiekať, hoci sami môžeme byť v rôznych šlamastikách, lebo ľudsky si to vieme tak navyrábať a druhí nám to vedia skomplikovať, že sa z toho nevieme dostať. Ale Mária zostáva ako príklad. Príklad pre každú a pre každého z nás. Panna Mária pri svojich zjaveniach v júni a júli 1917 prehlásila, Boh chce zaviesť vo svete úctu k môjmu nepoškvrnenému srdcu. Toto srdce sa nám predkladá ako sídlo dobroty, láskavosti, odpustenia, ale môžeme povedať aj ako istá brána pre vstup do neba. No a preto aj my sa stretávame, povzbudzujeme a usilujeme sa to jej nepoškvrnené srdce milovať a akoby čím viac sa k nej priblížiť a preto tak ako to aj ona žiadala,
konáme odprosenie za hriechy spáchané proti jej nepoškvrnenému srdcu, zvlášť na prvé soboty v mesiaci, že sa zasvedcujeme nepoškvrnenému srdcu a podľa slov sestry Lucie úcta k Máriinmu nepoškvrnenému srdcu je spolu s modlitbou ruženca s poslednou záchranou, ktorú Boh dáva tomuto svetu. To je prísľub Matky Božej v druhom fatímskom zjavení, že napokon, nakoniec jej nepoškvrnené srdce zvíťazí. No a práve mohli by sme povedať, že Fatima, taká, všetci majú nejaké firemné značky však, takže firemnou značkou Fatimy je práve nepoškvrnené srdce. Už teda sme na najlepšom mieste, na akom vôbec sme mohli byť, pretože sme putovali, ktorí nemohli alebo nevládzu do Fatimy, ale sme tu, v Koclířove, pri Kapelíne a pri Matke Božej. Katechizmus katolíckej cirkvi nás učí, že ľudia vo svojom náboženskom správaní niekedy dávajú najavo aj hranice a omyly, ktoré v nich znetvorujú Boží obraz. No jednoducho nežijú kresťansky. A koncilový dokument Svetlo národov hovorí, ľudia oklamaní zlým duchom sa neraz stratili vo svojich myšlienkach a Božiu pravdu zamenili za lož, slúžiac tak stvoreniam a mali by slúžiť stvoriteľovi, alebo žijú a zomierajú na tomto svete bez Boha a tak sa vystavujú krajnému zúfalstvu. Toto konštatuje koncilový dokument Svetlo národov. Žijeme v sekularizovanom svete. To je jasné dnes každému. A všetci sme provokovaní, lebo ten duch sveta, a mohli by sme povedať akoby toho rohatého, nás všetkých provokuje. A vieme to viac alebo menej zvládať. Keďže sme aj v jubilejnom roku a sme povzbudzovaní, aby sme boli pútnici nádeje, tak sú kroky, ktoré tiež môžeme robiť a medzi jeden okrem putovania je aj, že konáme pokánie. Práve Matka Božia nás pozýva, aby sme vedeli prinášať dobrovoľné obete. Nie to, čo musíme, lebo aká je to už obeta, keď to musím. Ale čo v tej situácii si poviem, Pane, Ježišu pre Teba. Alebo z lásky k Tebe. No a tak práve v dnešnom úryvku z Matúšovho evanjelia sme počuli návrh, ako sa zachovať v spoločenstve založenom Ježišom Kristom, teda v cirkvi, v chúlostivých záležitostiach týkajúcich sa vzájomného spolunažívania a konkrétne, keď treba jeden druhého napomínať. Latinsky sa to volá correctio fraterna. Bratia kňazi to poznajú. No a čo to hovorí vám? Nič. Korekcia, aha, to ešte, čo si sa dá upraviť, alebo tak, ale bratské napomenutie. No a práve v tomto úryvku Ježiš sám hovorí, čo by sme mali robiť. Lebo my sme vždy špekulanti. Viete, vieme aj všelijaké gipsíkové tváričky nahodiť, lebo keď oni, to Poliaci hovoria však, jak o nič nechodí, to vždy chodí o peniaze. No ale, dobre, máme jeden druhého napomínať. A Ježiš, by som povedal, celá tá záležitosť je vykreslená s hlbokým porozumením a akoby na celom tom pozadí sa skrýva jemná psychológia. Veď Ježiš je učiteľ, je pán, Kyrios. A tak učí nás, že keď sa môj brat dopustí zhreší proti mne, keď ma zraňuje, mám byť k nemu milosrdný a predovšetkým mám s ním hovoriť osobne a objasniť mu to, čo povedal alebo urobil, čo nie je dobré.
No ale ja viem, že vy ste pohotoví a vy ste... No a čo keď nepočúvne? Lebo veď nás ani nezaujíma, keď počúvne však, lebo to sa vieme zariadiť. Ale čo keď nepočúvne? A Ježiš hovorí. A ako nám postupne kroky ukazuje, čo máme robiť. Najprv je potrebné previnilca napomenúť súkromne. Konkrétne hovorí, medzi 4 očami. To nie je ľahké. Však ten prvý krok. My radšej idem, vieš čo, aj mne sa stalo. Niekedy prídu, vieš, mal by si tomu a tomu. Ja hovorím, počkaj. A prečo ty nejdeš najprv? Ja som tu biskup a nie poštár. No, lebo ten sa ma bude pýtať, a kto ti to povedal? Mu poviem, že ty, no nie, to nie. No tak vidíš. Takže viete, ani nebuďme poštármi. My máme jeden druhého dvíhať. Lebo viete, aj to slovo autorita, my ho všetci chápeme ako, že to je tyrania, že a teraz im dokážem. Nie. V koreni to slovo má, že napomôžem rastu. Podvíhnem. Rozumiete? Toto je autorita. A takéto autority sa potom nikto nebude báť, ale sa bude tešiť, že môže byť v blízkosti takého človeka, ktorý ho pozdvihne, ktorý sa bude tešiť, že on rastie. Ale toto je úloha rodičov. A keď to rodičia nezvládnu, keď rodičia nepodvihnú svoje deti do parity, aby pozerali z oču do oču, pokazili všetko. Ak otec povie svojmu synovi, ty si taký babrák, z teba nikdy nič nebude, tak ho odpísal. Ak mama povie svojej dcere, ty si taká čapa, nechaj, ja si to radšej sama urobím, tak ju odpísala. Vidíte? O čo sa jedná? V podstate o nič, to je každodenný život. Ale tak dôležitý, tu sme to možno hneď pobabrali. Ale Ježiš hovorí, medzi 4 očami najprv, zavolaj si nabok, porozprávaj. Potom, lebo Ježiš akoby pokračuje, ak toto on neuposluchne, nekoná, potom v prítomnosti jedného alebo dvoch svedkov mu to vysvetlí. Viete? Lebo tu ide zase, že už v prítomnosti jedného alebo dvoch to kladie ako si, že to napomenutie je veľmi dôrazné. Tu nejde len čosi, že máme sa šmykol jazyk, otcovi tiež a nikto si z toho nič nerobí. Ale vnútri to španuje. Nie. Tu ide aj zároveň aj o autoritu jedného i druhého. Keby ani toto nie, potom treba prípad riešiť vo Svetom písme pred cirkvou. To znamená pred spoločenstvom. Lebo to je kvás, ktorý nivočí. Kvás môže to cesto urobiť chutným, keď sa potom ďalej spracúva, ale ak skysne a pobabere sa, tak je to na nič. Takže potom treba prípad, alebo to riešiť pred spoločenstvom. No a Ježiš tu potom použije slovo, a keď neuposluchne, nech je ako pohán a mýtnik. My by sme povedali, veď ten človek sa vlastne už sám odpísal. Lebo on už aj tak nedbá, čo robíme. To ja myslím, že vy tiež ako si v rodinách skúsujete, že prvé, čo vám dospievajúci, alebo že sa už s vami nechce spolu modliť. S vami spolu nestoluje. Tak? Potom, keď ho poviete, vieš čo, poď s nami do kostola, tak nie. A kto sa prestane modliť, kto prestane chodiť do kostola, spovedať sa, vlastne on sa už sám vyčlenil. Už nechce patriť do toho spoločenstva. On si našiel iné spoločenstvo. Preto Pán Ježiš hovorí, že nech je ako pohán a mýtnik. No ale tento výraz, čo nám hovorí? Pohán a mýtnik. Takže, viete, pre Ježiša aj pohán, aj mýtnik, môžeme povedať, že boli privilegované osoby. Takže pre Ježiša to neznamenalo, že si odpálený, ale
ešte väčší záujem mám o teba. Lebo Ježiš volal k nasledovaniu práve aj colníkov. To znamená toho šmiklavého, špinavého remesla, biznisu, ich priviedol na cestu do svojho kráľovstva. A pohanom predsa sa vydal do rúk svoj vlastný život, svoje telo. Oni boli najbližšie vtedy, keď zomieral na kríži. Ale colníkovi, mýtnikovi povie, poď za mnou, a keď už je na kríži, vtedy hovorí, Otče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. Viete, nech sa má ako pohan a mýtnik, tak nie dvere zavrieme, ale modlíme sa a prosíme za nich. Lebo aj oni majú otvorené Ježišovo srdce. A v zápäti to hovorí slovami, ktoré povedal apoštolom, a v semitskom zase v tom vyjadrení zväzovať a rozväzovať, znamená odpúšťať. Znamená vedieť, znovu prijať. Takže bratské napomínanie, to nie je také ľahké. To neprepočuť len tak, že však o nič nejde. Ide o veľa. Ide o každého z nás. Lebo nevieme to zvládnuť. Takže skôr sa usilujme, aby sme si tie kroky aj prakticky nacvičovali. No a práve cirkevní otcovia, totiž Ježiš toto všetko zakončuje, že to nemôže zostať len tak nejako, ale že to má vyvrcholiť v modlitbe, kde sa dvaja alebo traja zhromaždia v mojom mene, tam som ja medzi nimi. Preto cirkev volá rodinu domáca cirkev. Dvaja alebo traja v mojom mene. Všetky spoločenstva, kde naozaj si uvedomíme, že chceme, aby bol Ježiš s nami. A tam sa to premieňa. Tam sa to očisťuje, posvecuje. Počuli sme, že robím čosi nové. Viete, to nie sú len také, jak na našich cestách záplatne, také, že nás to ešte viacej hrkoce, ale to je nové. To je radosné, to nás všetkých potom povzbudí, to si poviem, stojí to za to a ja sa do toho vložím. Tak, kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v mojom mene, Origenes hovorí, tam je cirkev. Koľko nás je tu? To je cirkev. Cirkev, kde Kristus je uprostred nás, je s nami. V adorácii, ktorá bola predtým, v tom našom putovaní, všade ide presne o túto skutočnosť. Samotnú poklonu začínali pesničkou Kumbaya my Lord, však prídi k nám, Pane. Prosme, aby prišiel, aby nás prevádzal. A potom, keď sa zvečeríva, zostaň s nami. Takže bratské napomenutie je veľmi dôležité, ale ho nesmieme robiť z machroviny. Ja ťa idem napomínať. To sme dorýpali všetko. Lebo bratské napomenutie je o veľkej pokore a o veľkej aj skrúšenosti môjho srdca najprv. Lebo to nie je, aha, teraz ti ukážem. Nie. To je, vieš čo, skús takto. A keď to rodičia budú tak robiť, vieš, dcera moja, nie, vieš čo, ja to robím takto, pozri, skús to takto. Keď otec to povie takto synovi, skús to takto. Oni budú rásť. A to bude čosi krásne. A keď voľačo rastie, však z toho sa všetci tešíme. Lebo to nezostane len javové,
to, čo rastie, musí zakvitnúť a priniesť plody, ovocie. Preto je aj cirkev, to nie je žiadna sucharina. To je plné života, krásy, lebo to aj kvitne. Áno, takedy aj rachotu, lebo sa niečo rúca, zomiera. To je zákonitosť. Ale Ježiš je s nami. A prišli sme aj preto, lebo Matka Božia nás k tomu povzbudzuje, aby sme, keď prídeme k mame a máme nejaké napätie s ocinom, tak to mami, tak aj my sme tu prišli. K Matky Márínmu srdcu, nepoškvrnenému srdcu. Poprosme ju, pomôž nám, aby sme vedeli zvládnuť životné situácie v našich rodinách, v našich srdciach. No a keďže matka nás neprestáva milovať ani vtedy, keď my o ňu neprejavíme záujem. Miluje nás a počúva. To je veľmi dôležité. A ona nám pomôže hľadať cesty dobra a pokoja. To sme tiež prosili. Kráľovna míru, kráľovna pokoja, aby sa za nás prihovárala. Nož teda, viete, to v podstate sú to, ľudsky by sme povedali slovom solidarita. Že ako keby máme takú vzájomnú družnosť, máme záujem jeden od druhého a akýkoľvek prejav, malinký prejav tej družnosti, tej solidarity má obrovskú silu meniť životy. A my to vieme. Aj mne sa to stalo, myslím, že aj vy, že vám voľa kto prišiel a potom povedal, vieš čo, vtedy toto, čo si mi vtedy povedal, to mi pomáha. Toto je dôležité. Malé gesta, ale práve tieto malé gesta odstraňuje sebectvo, ale vytvára mosty. Nie bariéry, ale mosty. Pápež František o tom často hovorí. Aj terajší svätý otec Lev nám hovorí, aby sme tiež boli budovateľmi mostov. Nož teda, aby bol spravodlivejší, humanejší celý tento svet, v ktorom žijeme, my máme byť tí, ktorí napomôžu rastu. Preto, že si uctievame nepoškvrnené srdce Panny Márie a preto, že tak ako nám to ona povedala, že moje nepoškvrnené srdce bude tvojim útočišťom a cestou, ktorá ťa privedie k Bohu. Nech sa teda tak stane preto, že sme putovali aj do Kuclířova a že sme jeden druhého povzbudili už aj svojou účasťou. A ja myslím, že aj tým, že sa budeme zdieľať jeden s druhým, aby bolo čosi nové, čo bude na radosť, na potešenie, na požehnanie všetkých. Amen.